Čaute ľudia, v tejto druhej časti seriálu o 3D tlači si povieme o tom, pre koho je 3D tlač vhodná a či je vhodná pre každého. Tlač bola vyvinutá pre priemysel, avšak v dnešnej dobe sa čoraz častejšie dostáva do našich domovov a viac sa využíva v domácom a komerčnom prostredí. Preto si povieme, či je 3D tlač vhodná aj pre vás, respektíve konkrétne pre teba. V prvom rade chcem upresniť, že vo väčšine prípadov hovoríme o hobby FDM FFF 3D tlači, čo voľne môžeme preložiť ako tavenie plastového vlákna, alebo úplne zjednodušene povedané princíp lepiacej tavnej pištole. Pre podrobnejšie vysvetlenie, čo je to 3D tlač, si pozri prvú časť tohto seriálu o 3D tlači, kde ju podrobnejšie rozoberám. Ak už teda približne rozumieš, čo je to 3D tlač, tak si možno pokladáš otázku. Je na toto potrebné byť technický typ človeka? Môžem odpovedať, že ak si človek netechnický, máš čas a peniaze, tak si veci proste kúp, je to pre teba o mnoho jednoduchšie, ako sa púšťať do 3D tlače. Naopak v prípadoch ako? Keď si technicky založený človek, si technicky nadšenec, DIY maker, hobista, modelár, alebo opravuješ či reparuješ nejaké staré veci, ako napríklad harmoníky či heligonky, kde sa už nedajú zaobstarať originálne diely, alebo máš firmu, ktorá príležitosne potrebuje vyrobiť nejaký prototyp, prípadne teda nejaký špeciálny komponent, alebo potrebuješ vyrábať špeciálne diely v malých množstvách, ktorých je viacej druhov a výroba prostredníctvom strekolisov by bola drahá, alebo si architekt, prípadne stavbár, ktorému by sa hodilo vyrábať pekné modely budov, alebo si zručný umelec, ktorému sa hodí vyrobiť si zmenšenú verziu modelu ešte pred výrobou samotného diela. Alebo si učiteľ, ktorému chýbajú pomôcky na učenie. Alebo keď sa venuješ pečeniu, či si cukrár. Alebo keď rád robíš ľuďom radosť svojimi vlastnoručne vyrobenými darčekmi. Alebo chceš mať vždy len tie najcool fashion vychytávky, ktoré len tak ľahko nevieš kúpiť. A ešte aj ďalšie nevypovedané prípady, tak 3D tlač je určite vhodná pre teba. Ak si zvedavý, čo všetko je možné vyrobiť na 3D tlačiarni, tak to uvidíš v mojom nasledujúcom videu z tohto seriálu o 3D tlači. Možno si pokladáš otázku, no dobre, ale ja som obyčajný človek, ktorý nie je nejaký technický nadšenec 3D tlače, tak je 3D tlač vôbec vhodná pre mňa? Odpovedal by som ti proti otázkou. Si aspoň trochu trpezlivý človek? Máš pevné nervy? Ak je odpoveď áno, tak choď do toho. Ak je to však nie, tak 3D tlač by mohla byť zlá voľba pre teba. Samozrejme, prvým krokom s 3D tlačou nemusí byť kúpa 3D tlačiarne. Prvým krokom má byť preskúmanie a zváženie možností. Najskôr možno stačí, ak si dáš nejaké diely, alebo teda modely, vytlačiť nejakému svojmu známemu kamarátovi, ktorý má 3D tlačiareň, alebo využiješ internetové služby, ktoré poskytujú 3D tlač. Pozri linky pod videom. Odporúčam postupne sa do oblasti 3D tlače dostávať a časom si nejakú tú 3D tlačiareň kúpiť. Ak sa teda pýtaš, akú 3D tlačiareň si kúpiť, tak to bude zodpovedané v mojom ďalšom videu. Ďakujem ti za sledovanie tohto videa. Ak sa ti páčilo, tak mu daj palec hore. Ak máš otázku, tak sa na ňu pýtaj v komentároch dole pod videom. A nezabudni sa prihlásiť na odber ďalších mojich videí kliknutím na robota v pravom dolnom rohu videa. Majte sa fajn, váš 3D guru Juraj. Čaute. Čaute ľudia, počkaj, vyrovnáme sa. To by bolo všetko.